nie je to tajomstvo. V mojom okolí to vedia. V 13 som sa pokúšala zabiť sa. Aj. A dôvod? Dôvod je neshody s mamou. Odtedy vlastne si uvedomila, že ma nemôže ťahať. Vlastne ma nemôže niekde doma na lane zaťahnuť. Vtedy to funguje dobre. Takže tak. Mám podrezané žely. Sú petetované. No, tak ja som bola na strednej veľmi problémová. Veľmi akože vôbec nepríťažlivá. Som bola skôr taký lúzer. Ale nemala som, že by ma niekto šikanoval. Ale mala som problémy s drogami. Dosť vážne. A rodičia mali ako fakt ťažké obdobie so mnou. No a som mega hrdá na seba, lebo vyzerám, jak vyzerám. A žiadne hlúposti neriešim už.